32,6. 32,7. 32,7. Pred mača sa. Uvijek tam love kolo kraja. Jest. Može tam neku ribu. Trošku za kruškom se robilo teraz na kraju. Tukaj tamo zbiraju kolo kraja. Kuća tu ribo. Po kraju. Kuće da 30 ribi. Zeno, to za komunistov tu vojaci stražili. No? Za komunistov tu vojaci stražili, tu bolo vojenské pásko, to kvôli tému. Máš taký blok vývarov, tak len ten večerný môžeš na to.
nejaké? Je mokré, to meral. Prečo odovzdávaš? Keď ešte teraz Marek vyťahne, uvidíš 85-ku. Tak si frajer. Servus. Pozor, točí ma telka. Evo si na dvaja sa aj škúpal. Vážení pretekári, ukončili sme ten prvý ročník muškárskych pretekov vyhlásením výsledkov. Na 8. mieste sa umiestnil pán Nemčík Steno. No, kde si môj vedúci? Podávaj ceny. Gratulujeme pani Ježiš, to takú osmenu si veľmi pekne ďakujem. Chytil 5 rýb. Na 7. mieste pán Mončko, ale ten tu nie je. Išiel na svadbu. Mal 6 rýb, už išiel na svadbu, už išiel. Takže on sa proste nevráti. Nevráti sa, dobre, tak cena potom sa mu odovzdá. Na 6. mieste Martin Duľa. Veľké prekvapenie by som povedal. Tak, to prejdi. Na 5. mieste je Vlk Vladimír, no 10 rýb. Sice tak, dobre, to ten košík je pre neho. Tak, a potom ešte... Pardon. Toto je premočka, hej? Hej, takže toto je dobré, toto je premočka. Som o jednu cenu posunul. Páči sa. Toto je aspoň väčšie, no. Dobre. Takže za 5. miesto pán Vlk 10 rýb. Na 4. mieste skončil pán Hiroš Marek. Počet rýb 11. Na 3. mieste, tu už je finále, skončil pán Marečak Lukáš. Počet rýb tiež 11. Toto má krvele, ne? Tebe by vešlo len na ešte. Lukáš, všetko dobré? Tiež veľké prekvapenie, ale z dobrého seku. Pozdrav otca. Na 2. mieste pán Balucha. Počet rýb 13. Ešte radšej. Moment. Páči sa. Po večerom máš čo robiť. A na 2. mieste je Truhan Marek. 18. Či chytá dneska v jame levovej, no. Dobre sa ja chytám nezažla. Mesto nejde. Takže to je víťaz. Takže tak. A je to ešte cena pre Mareka Truhana za najväčšiu ulovenú rybu, lípej 32,7 cm. Cena za najväčšiu ulovenú. Dobre, poprosil by som ešte takých tých vyťazov, nech si tu tak troška nastúpia, si to cvakneme. Odláviš mi. Pervy do stredku mali ísť, nie? Správne si. Dobre stavne, od toho najmenšieho bola prvá.
ročník, ktorý sa uskutoční o rok v mesiaci maj, zhruba ten druhý majový týždeň, jak to vyjde. Takže ďakujem všetkým. Nahlásiť to treba do toho termínu. Nahlásiť to treba, proste bude to na schôdzi a tak ďalej. A takto, ten pretek už potiahneme troška dlhšie, aby to... Na 2 kola. Na 2 kola, aby to bolo Aby to bolo také ferovejšie. No. ferovejšie. Tak. Dobre, ale všetko bolo o lose. Kto si chytil alebo vybral úsek hore a dole. Takže tak ďakujem všetkým za účasť. Máte to pekne. Tak pohode, len zhruba tam išlo o to, rozumieš, dobre, do nymfu posadili z kamene, rozumieš, a tam tedy by sú len o to, čo máme. Tam sú vidíš lepšie. Máš koľko ľudí? Čauko. Víťaz. Taký jak Schumacher. Šmakuje, tak jo. No som rád, že lepší pán,